to je teda úroveň. Žán Boh to dal na Rómea, hm? Veď jeho to prejde pri najbližšej písomke z romantizmu. A vy ste nebola zamilovaná? Asi nie. Keby ste radšej riešili štúdium miesto toho, aby ste riešili takéto hovadiny. Okay. Pani učiteľka, mohol by som ísť prosím pozrieť Martinu? Či je okej? Okay? Tak my teraz budeme oplakávať slečinku za to, že dostala veľké vyznanie lásky, áno? Tak akože pardon, ale kebyže sa toto stane mne, tak ja si zdochnem od hanby. Dievčatá, nezabúdajte na to, čo to znamená, keď s vami chce chodiť starší chlapec. No, že mu ide iba o jedno. Presne no, tak. No, tak to nezabúdajte vôbec na to. Nie, vôbec. Pani učiteľka, tak môžem, prosím? No choď, ale rýchlo. Romeo 2. A my sa vrátime naspäť k Ivanovi Kraskovi.